Ahojte, vítam vás u nového videa. Tu vás zdraví Subudaj 45. Teraz ideme test 14 armády. No, tu už som pilot, tak ja už som si tu prežil veľa spamových chvíľ. Ten tu bol dobrý pistoj, ten má skoro na max. Len si musím nájsť pistoj, cez ktorej nejde voda. Tak pôjdem na F. Tam aj tak nie je medzi tom voda. Aj neviem, ako to vadí, ale preto keby som chcel ísť veľkým autom, napadol iba ako debila, aby som neskočil v jaku, preto. Odpovedal som si sám. Vidíte moju levelovú pilot. Mám. Mi nezosedli vlasy, aj keď mám ich hnedé. BUM! A už sa mi hlava zmenila. Mám už konečne červený skin. Červené vlasy. No RPG M-Starger to som získal. A nie. Aj nám bolo. Dajte mi šťastína. To nikdy nebudeme šťastínať. OK, dajme na toto. Už som dúfal, že to bude lepšie. Stop. Stop. Nestop. Nestop. Stovka na čo? Ja mám 1 milión. Bacha, keď budem namietať. Odlietam. Bacha, by ma tu nevystopoval veľký debil. Piče! Polovicu som tu zachránil. Som nahitovaný. Ale nezhodil ma z oblohy, to bolo dobré. To bol dobrý čin. Zachránil som sa. A inak toto znamená, že by malo... On tam ježí. Nie. Keď som zlietol, tak po 2 minúty minimálne vystupovali. A moje letadlo sa nevzdá. No aj Fizi tu zabilo. Zabili Fiziho. Fizi. Neviem, ktorý debil by si dával českého youtubera Fiziho. Neviem. Ja hľadám, kde má volať do zubera, aby ma išiel zabiť. Lebo si to chci zabiť, ale chcel ma to. Českého varbu. O, ty kopu, díky. Pozdravím ťa, bola. Kde si? Prevážilo sa mi dôležitý. To je super. Čo môžem zabiť? Malegovič, kde bydlíš? Počkaj. Malegovič. Zabil Fizi, kde je Fizi? Kde sa volá Fizi? Á, Fizi, ešte má tento. To znamená, že je otočka. Myslím, že som si neviečil. No kde si ty vykurvený Fizi? No poď ma zostreliť, keď si taký macher. No poď ma zostreliť. Tak už aj druhý ďalá. Jeho dielo môžem vidieť, jak chce. No poď Fizi, keď si ma chce. Malé doby, poď si ma zestreliť.
slzulka, ale kde je ten fyzik okolo? Aha, ja som nemyslel fyzik, ale moje byť. Ja ho zničím potom. No teraz nemám hneď čas, ale potom. Tak, neviem, ale... Čau, uvidíme sa u druhej časti z Roblox, nejak 300 podobne, čo. Čaute.